Hore najdu, hej? Jakože, podrži. No. Pochválený Pane Ježiš Kristus. Príjmete Ježiška na milosť. Aniel zulum infantulum properates anine nominculis vestrirates incedotum licide venites omnes licite salves napsum aportis potulis portis Iesu natum properatum salutatum skaltatum gloria. Najbol šťastia sa vysnívač aniel spieva. Milí pánové, si raz nebo anielovia nie tačkové. Po betlehemských horách som pochodil a nikto nič pochopiť nemohol. Ani sám neviem, kde som sa tu zdal. Brania sa im potratili, ani sám neviem, kde sa im podeli. To by mi videl zjaviky, mal by som mu dovia svojiti, ostročky na nožky a pochod rožky. Vaši ovce váci, pri Betlehemskom salaši, Ježiš sa im ukázal, do Betlehema ísť kázal. Idite, choďte, hľadajte, Ježiška tam nájdete. Nájdete ho v jasličkách, budete ho v prienožkách. Jasličky sa polámali, jednočky sa potrhali. Maria sa stareje, mu kúpeľ vezmeme. Tečie voda na jičkách, okúpeme Ježiška. Strhneme z rúží kvet, žijeme celý svet. Ale nie tak, milí pánové, teraz by sa mi zišlo zavolať brata Stacha. Poďte, bratku Stachu, poďte si vám mojom strachu. Najbol šťastia, Fedorečku. Svetku, Verečku. Keď som na uliach ovce pásol, vlci ovce rozchytali, iba z jedného barana mi rožky a kočku nechali. Keby sme mali také strati malovati, nemohli by sme ovce pásati. A teraz, bratku Stachu, keď sme tu, tak si zaspievajme. A jak? A tak. Volím, volím, oky pasti, jako ja mám ovce krasti. Ja očiarom nebudem a na rozbroj nepôjdem. Ja očiarom nebudem a na rozbroj nepôjdem. Bratku Stachu, kde si ho bratka Kubina? Je tam dozadu veselé a sa mi srdce smeje. Nesie chleba oseného, 7 rožkov pečeného i páleného. Pálené slavné meno, aby vínko lepšie nebolo. Poďte, bratku Stachu, zavolaj tam na neho. Poďte, bratre Kubine, či ja zlatý vieš, čo sa deje v našej krajine? Najbol šťastia, Stachanečku. I tebe, Kubenečku. Ja som Kubo z Rímavskej Soboty. Nenaučil som sa nejakej roboty. Len bučky a jedličky preskatovať a švárne panenky milovať. Možno čože, synkovia moji, čo sa zhovárate? Čože vy za reči tu bol spolok máte? Prasaj nám hovorí, že počul na ceste, že aký si popis bude zajtra v meste. Tak je. Vyšiel rozkaz od cisára Dany, že ľud mocnárstvajú, aby bol spísaný. A ja pijem, dobre žijem a na svojich bratov nič nedbám. A teraz, keď sme sa tak zišli, zaspievajme si. A ja? A tak. Volím, volím, oky pasti, jako ja mám ovce krasti. Ja očiarom nebudem a na rozbroj nepôjdem. Ja očiarom nebudem a na rozbroj nepôjdem. Len halenku dolu zrútim a hodlábnu sebe kúpim. Ja očiarom nebudem a na rozbroj nepôjdem. Ja očiarom nebudem a na rozbroj nepôjdem. Bratkovia moji, keď sme sa tak zišli, si posarajme, chleba si užívajme a na starov sa nič nedbajme. Vyvíjili Kubenenku, tu prekrásnu talenku, nech si rozveselím srdce i frajerenku. Salvu z tebe, Fedorečku. Tebku, Berečku. Salus tebe, Stachanečku. Salus tebe, Fedorečku. Salus, Kubo, nebuď hrubo. Najbol šťastia. Pane Bože, daj. Jula, Bože, Jula, kto falošne zbíja, tí moji šarvanci o mňa nič nestoja.
Tí moji šarvánci o mňa nič nestoja. Radi by ste radi, starého ma vadí, ale vám ho beda do ruky dostati. Ale vám ho beda do ruky dostati. Keby mi nie to, udelil by som raz, druhý raz, 3 roky medzi vás. Vy tu jete, pijete a na mňa starého psa nič nedbáte. Či si tak? Je, len sa kunám. Či si tak? Nie, len sa kunám. Či mi bude? Bude, salut starý. Nadúchaj mi páry, bude mladý. A už cerebro nasýva. Napísal mi zriti piva. Salut s tebe, starý Gris. Pozajte ma už 677 razy vy. Dobre sa ma starý, poky bol mladý, preskakoval kúči, pňačky aj kory, len to zle urobil, že sa neoženil, poky bol mladý. Len to zle urobil, že sa neoženil, poky bol mladý. Zúra si on ženu z poľského rodu, dala mu reku nedovarenú, reba bola horká žena, bola pojka z poľského rodu. Reba bola horká žena, bola pojka z poľského rodu. Teraz, keď sme sa najeli, napili, teraz by sa nám išlo odpočinúť. Pane, hlas môj dvíham ku trónu tvojemu, že si nás deň pridal k životu mojemu. Zľadneš láskavé tu na synov mojich, ktorí sú v odpočinku po prácach svojich. Čo tak tvrdo spíte a neslyšíte k volaniu, Anielum nostrum s veľkou radosťou nad vami. Glória, Či sa mi sníva, či aniel spieva? glória, Či sa mi sníva, či aniel spieva? Či spočul Fedore tie ľubezné hlasy, ktoré bolo počuť len tu na salaši? spí bratku v pokoji, to sa ti len sníva, sa len kout granu ozýva. Glória, či sa mi sníva, či aniel spieva, či černušu bere, či čúzel. Čo sa vám bojíte, čo trápite seba? Veľkú radosť prináša vám z neba, bo sa vám narodil sveta vykupiteľ, odávna žiadaný, predrahý spasiteľ. Gazina, dajte to mňa makaroše variť a pomaľky piesť. Ivčare, čo ste porobili? I chcete nahali, spať ste polehali. I chcete nahali, spať ste polehali. Na to nič nedbajte, spať si polehajte. Však máte Fedorka, svýžeho pahovka. Však máte Fedorka, svýžeho pahovka. Aj bratku Stachu. Kubeňku, drno spíš, baran bľačí, neslíšiš. Ak nebudeš lámať, budeme ťa medzi kijom lámať. Stavaj, Kubo, stavaj hore, jaké sú tam jasné zore, jaká radosť je veľká, keď Bogovce omýka. Jaká radosť veľká, keď Bogovce omýka. Čo sa to tu robí, hej, synkovia moji? Čo to tam za svetlo nad salašom stojí? Intrisku iz regis angeolorum, na tu veseli vexe olorum, trias mutis peccatis, peccatulis salvatis, internis, trias mutis peccatis, peccatulis salvatis, internis. Teraz ti nám vyšlo na betlenskú ormisku. Už mi tedy pastuškovia do Betlena pôjdeme, pomaličky, potichučky, Ježiška nezbudeme. Každý jeden k nemu kľakne a dôverne jemu riekne, o Ježišku milý, Ježišku spanili. O Ježišku milý, Ježišku spanili. A keď sa ti bude páčiť, poď sa mi na salaš, uvidíš tam, jaké ovce, jaké barány mať. Budeš mať si radosti a žičice do sytosti. O
O Ježišku milý, Ježišku splnili. O Ježišku milý, Ježišku splnili. Teraz by sme mohli malému Ježkovi nejaké dary oferovať. Dali by sme mu krpce, on to nenosí. Však máme na košiari sír, žinčice, hustej zváranice. Čo mu dáme? Ja som vedorek si vždy povolil a také dary oferujem. Baránka skromného, na očko slepého, na nožku chromého, na chvosti skrutavého. Dosúďte mi Ježišku. Ja som tak, jak na ceste prach. Ja ti také dary oferujem. Do rožka maku miesto tabaku. Zas to tebe, milý Ježišku. Ja som Kubo, oferujem rubo. Jedno jablčko na tvoje srdiečko, zas to tebe, milý Ježiško. Dári na oferu! Nejdem, bo ma kuri obserú. Starý, tam je Betlehem. Čo, bebehen? Starý, tam je panienka. Čože, palenka? Dári kletni! Čože, blekni? Snimi čapku, schološeň galku, šuj obránku. Dári neundri, nedudri, ale oferu. Čo ti budem oferovať ti, keď sám nemám nič? Len jedno kurčiatko, aj to mi je na nič. Ale aby si nepovedal, že som šivák, dám ti za čiapku slivák. Takú klobásu, že ťa do nej 100 razy oplašu. Dosť to tebe, milý Ježišku. Radina, dávajte turačky. Nemáme sa tu čo dlho baviť, ideme na košiar. Oce dojti. Víno pijete či? Biale či červené? Broskyňová? Čo príde? Fernet? A čo chceš? Ponúknite sa dáči. Nie, daj si čo chceš, ty rád. Ty si mu broskyňová učení. No to je jedno. Broskyň... A nie, to je jedno, to čo? O! Ešte veľmi. Ale guare. Najhlavnejší nosič. Ja to nečakám ani na štanganie. Suši. O, tak si dobre. Dobre, dobre. Poďme. Tu vypij a potom budem sa. Počkaj, mi začne. Zasmeta. Petra minút nebude vidno. My vám za vaše dary, čo ste vy pre nás preukázali, aby dali tie dary, príjmi Ježišku dary, čo sme my tebe preukázali, aby dali tie dary, príjmi Ježišku dary, čo sme my tebe preukázali. Už sa stade oteráme od tej kozy, dojiť máme pri Betlehemskou salaši, kde bývajú valasy. Pri Betlehemskou salaši, kde bývajú